Pekný deň, vážení športoví priatelia, vítajte pri sledovaní relácie z kabíny. Dnes opäť s juniorkou Spartaka Trnava. Pozvanie do nášho štúdia po krátkom čase opäť prijal krídelník Erik Jirka. Dobrý deň. No a takisto aj krajný obranca Miro Hrebík. Dobrý deň. Takže chalani, vítajte. Môžeme hneď prejsť k úvodnej otázke. Cez víkend vás čaká posledný domáci zápas. Ako takú odmenu za tie dobré výsledky v nadstavbe ste dostali, že môžete ten zápas proti Sencu hrať tu na štadióne Antona Malatinského, takže určite sa na to tešíte, ale čo na to hovoríte, že ste dostali takúto možnosť, Erik? Tak určite, že sa na to tešíme, lebo predsa je to prekrásny štadión, aj najkrajší na Slovensku. A je to motivácia a budeme chcieť určite vyhrať tento zápas. Pre teba to myslím už nie je premiéra, na štadióne si si už zahral? Hej, zahral som si na otváracom ceremoniále, jak tu bol, a atmosféra bola fantastická. Miro, čo hovoríš ty na to, že budete hrať teda na hlavnom štadióne? Tak ja som veľmi rád, že si môžem zahrať konečne na tomto štadióne. Keď som tu hral, tak ešte nebol tak nové vytvorený, tak som veľmi spokojný. Možno aj taký priateľný súper na tú domácu rozlúčku, Senec už je isto vypadávajúci, tam ste vyhrali jednoznačne 4-1, Erik. Je to proste vypadávajúci, ale je to proste zápas, do ktorého ideme s tým, že proste ideme, že ešte nemusíme sa udržať v tejto lige a proste chceme 3 body. V prípade, že vyhráte ten zápas, tak ste zachránení v druhej lige, asi to bude pekné oslaviť tu na štadióne, Miro. Bol by to veľmi pekný zážitok túto oslaviť, keďže posledné kolo hráme v Banskej, tak lepšie túto oslaviť doma. Zaujímavé je teda tá vaša séria 8 zápasov, ktoré teraz ťaháte, sa začala na začiatku nadstavby. Pred tou nadstavbou vám veľa ľudí neverilo, bola tam myslím strata až 11 bodov na záchranu. Teraz to máte všetko vo vlastných rukách, takže Erik, aké to je možno teraz, aká je možno nálada a aké to bolo pred začiatkom tej nadstavby? Tak pred začiatkom to bolo také, že sme išli s tým, že sa musíme zachrániť, že do každého zápasu ideme s tým, že ideme vyhrať. Tak sme aj nastupovali vždycky do tých zápasov a podarilo sa nám, ako si povedal, ťaháme šnúru 8 zápasov bez prehry. A bolo by to ešte fantastické to predložiť aj na tie posledné dva. Ty máš takú zaujímavú sezónu tiež, možno na jeseň sa ti až tak nedarilo, po trénerom Zelenským si aj striedával, nebýval si v základnej zostave. Teraz ti znova ten futbal zdá sa chutí, teraz proti Šali si prakticky prihral na víťazný gól, takže čím to je, že zase si sa tak povedzme rozbehol? Tak je to aj tým, že som mladý, ale zase na to sa nemôžem vyhovárať. A proste taký je futbal, že raz sa darí, raz sa nedarí. A tak ja do každého zápasu idem s tým, že sa idem odačiť trénerovi, že má vo mne tú dôveru a že hrám od začiatku. A som rád, že mi tréner tak verí, že ma dáva do každého jedného zápasu. V každom jednom zápase naskakuješ, Miro, aj ty. Ty si do Spartaka Trnava prišiel v minulej sezóne, kedy si vlastne začal pôsobiť v juniorke pod trénerom Bartošom. Ako vlastne vtedy vznikol celý ten tvoj prestup, keďže ty si prišiel zo Šurovec? Tak ja som prišiel zo Šurovec, tam som hrával krajného záložníka. A keď som prišiel sem, som sa nepresadil ako krajný záložník a tréner Bartoš ma dal skôr na pravého obrancu. A som rád, že som sa uchytil a že som mohol dostal šancu. Ty si v Šurovciach bol známy tým, bol si tam teda najlepší strelec v tej poslednej sezóne a čo si ja pamätám zápasy, ktoré som videl, tak keď si dal gól, tak to stálo za to. Teraz v tej obrane možno ti to tak nesedí ako v tej zálohe, alebo si hlavne rád, že hráš? Tak ja som rád, že hrám a ja skôr zabraňujem gólom, ako dávam góly. Ale na margo toho minulú zimnú prípravu znova taký bol záblesk, bol si najlepším strelcom mužstva v príprave, takže čo k tomu povedať? Ne, tak snažil som sa aj presadiť ako záložník, ale nepodarilo sa a znova som ako pravý obranca, však nevadí mne to. Ja rád hrávam aj pravého obrancu. Fanúšikovia Spartaka Trnava ťa asi nejako extra nepoznajú, ty si síce v mužstve už 2 roky, ale pravidelne hrávaš, treba povedať, ale nepatríš medzi nejaké výrazné typy, ktoré by sa nejako prezentovali, ako napríklad Boris Bališ či Filip Deket, ktorí sú takí predsa len hovorcovia tej kabíny. Takže keby si sa mohol predstaviť, aká vlastne bola tvoja futbalová kariéra doteraz? Tak ja som začínal na Slavii, to bol taký materský klub. Potom som prestúpil viac menej do Bolerázu. Odtiaľ som prestúpil do Lokomotívy Trnava, kde som hral v Doraste, v druhú ligu. Odtiaľ som sa chcel presadiť Spartaku, ale sa mi to nepodarilo, tak som prestúpil do Šurovec. A odtiaľ zo Šurovec už som prestúpil do Bečka. V Šurovciach máš doteraz teda viacero spoluhráčov, ktorí teraz vystupujú pod názvom Spartak C. Možno sleduješ to ich počínanie a ten boj vlastne o titul v tretej lige? Sledujem to veľmi dobre a chodím aj na niektoré zápasy.
Čo hovoríš na to, že možno teraz tá eufória trošku opadla a posledné zápasy už tak nevyšli, 3 zápasy po sebe vlastne teraz C-čko nevyhralo? No sa im teraz nedarí, ale tak myslím, že by mohli ešte aspoň to druhé miesto udržať. Pre teba možno tie zápasy proti C-čku boli ešte trošku výnimočnejšie, keď ste sa s tým mužstvom stretli? Tak boli aj výnimočnejšie, lebo tam veľa chalanov poznám, ale tak ako keď bolo to len prípravný zápas, takže nejak extra to nebolo nejaké dôležité. U teba je zaujímavé možno aj to, že ty si v juniorke vlastne zažil už troch spolu s Mirom Karanom, ak to teda započítame, 4 trénerov, pod každým si pravidelne hrával, ale zatiaľ si sa nedostal do Ačka, čím to možno je? Tak to neviem vám povedať, ale tak ja sa snažím presadiť čo najlepšie, aby som sa mohol dostať do toho Ačka, ale tak zatiaľ sa mi to nepodarilo, tak neviem, hádam sa, raz tam dostanem. Erik, ty naopak už si teda k Ačku povedzme pričuchol, bol si v kádri mužstva pod trénerom Jarábkom v predchádzajúcej ligovej sezóne, v tej práve skončenej si z toho Ačka povedzme vypadol. Teraz počas letnej prestávky máš opäť takú ideálnu príležitosť sa do neho vrátiť. Oslovil ťa už možno tréner Karhan alebo niekto s tým, že by sa mohol zapojiť do prípravy mužstva? Tak ešte ma nikto to neoslovil, ale bol by som veľmi rád, keby som sa tam opäť dostal a dostal tú šancu aj hrať od začiatku. Lebo pod trénerom Jarábkom som to nedostal, lebo tam boli veľmi dobrí hráči, bolo to ťažké sa tam dostať. A keď som vypadol do juniorky, tak chcel som aspoň hrávať, lebo na lavičke predsa len strácaš. Je to lepšie hrávať stále. A tak pokúsim sa trénerovi ukázať, že má na to hrávať váčku. Zaujímavé je, že v tom čase, keď si ty bol váčku, si tam bol prakticky, ak sa nemýlim, jediný dorastenec. Teraz je tá cesta možno otvorenejšia, už je v mužstve Lukáš Mihálík, pripravujú sa s týmom Mateo Oravec, Filip Bango. Takže možno aj pre teba taká otvorenejšia cesta, že je tam viacero tých mladých chalanov? Tak myslím si, že hej, teraz tam zobrali veľa mladých, ako ešte aj Denis Horník tam je. Sú tiež vynikajúci futbalisti a uvidíme. Nechám sa prekvapiť. Každopádne túto sezónu môžeš už asi hodnotiť ako pozitívnu, hoci to teda začínalo všelijako. Ak sa zachráni tá liga, tak zrejme môžete hodnotiť teda obaja tú sezónu pozitívne, Erik. Tak samozrejme, keď vyhráme, tak to bude fantastické, pretože sme sa udržali, ako si povedal, možno veľa ľudí nám neverilo, že sa udržíme. Aj tak by sme ich chceli ukázať opak, ako minulý rok sme sa zachránili, tak aj tento a tieto posledné 2 zápasy dobujeme už do konca. Miro, aké to možno je pre teba druhú sezónu po sebe vlastne takto hrať o záchranu? Je to také asi psychicky náročnejšie? Tak je to psychicky náročnejšie, ale lepšie hrať o záchranu, akoby máme nejaký stred. Takže som rád, že aspoň sú tie napínavé tie zápasy. Minulú sezónu ste sa vlastne zachránili až v poslednom kole, to sme už my s Erikom rozoberali minule. Keď tu bol pri víťazstve 2-1, dokonca Erik tam strel rozhodujúci gól. Aké to možno je, keď mužstvo do posledného kola nevie, či sa v líge zachráni? Je to veľmi dobrý pocit, keď už je koniec zápasu a vieme, že sme sa zachránili a že môžeme ďalej hrať o druhú ligu. Druhú ligu teda budete hrať aj v budúcej sezóne, ktorá bude špeciálna tým, že by teda z nej malo vypadnúť v skupine západ až 6 mužstiev, takže čaká vás asi náročná sezóna, Erik. Tak táto sezóna, čo bude teraz, bude veľmi ťažká, pretože budeme musieť sa udržať v strede tabulky a budeme musieť lepšie naskočiť do tej sezóny ako minulú. Aj keď tam sme vyhrali 3 zápasy, ale potom sa nám nedarilo, sme prehrávali. Bolo to také s nami, že raz sme vyhrali, raz sme prehrali. Ale dúfam, že tá nová sezóna, že bude oveľa lepšia a že budeme ďalej pokračovať tejto sérii aj na tú ďalšiu sezónu. Miro, čo hovoríš možno na to, že má to mužstvo, keď sleduješ teraz tú výkonnosť, hrávate tie zápasy, 8-krát ste neprehrali, aby ste sa dostali do tej vrchnej šesky v západnej skupine? Tak podľa mňa určite, lebo sme vytvorili dobrý kolektív a začalo sa nám aj dariť strelecky, takže myslím, že by sme to mohli zvládnuť. Mohlo tomu mužstvu, pretože prakticky rok a pol juniorka nepodávala nejaké optimálne výkony. Minulú sezónu ste sa síce zachránili, ale teda bolo to v tom spomínanom poslednom kole. Teraz po polke sezóny už zase bolo viac menej jasné, že budete hrať o záchranu. Bolo to prečistenie kádra cez zimu k dobrú veci, že teraz sa tak darí, že myslíš, že to pomohlo, že prišiel taký prievan v kabíne? Ja si myslím, že to pomohlo, lebo sme prišli noví hráči, aj sme sa už aj poznali, ktorí prišli, takže vystavili sme dobrý kolektív, tak sa myslím, že darí. Erik, možno tvoj pohľad, predsa len odišlo vám viacero spoluhráčov, ktorých si poznal dlhšie, prišli noví chalani. Čo na to hovoríš, pomohlo to? Tak je to vždycky lepšie, že sa vymenia tí hráči, pretože voľa, ktorí si myslia, že budú hrávať stále, ale nie je to tak. Prišli noví hráči, tých prakticky odsunuli, dostali sa tam oni a ako povedal Miro, vytvorili sme dobrú partiu a teraz ťaháme
budú sať dobrú tú nadstavbovú časť. V nadstavbovej časti s tebou som teda nerozobral posledné dva zápasy. Naposledy sme sa bavili pred Dunajskou Lužnou. Vedeli ste, že tam bude ťažký zápas. Predsa len oni sú také nefutbalové mužstvo, by som skôr povedal. Hrajú taký silovejší futbal. Vám to asi moc nevyhovuje, keď proti vám hrajú mužstva takéto silovú nakopávanú hru, keď vy ste skôr technický tím. Tak máš pravdu. Je to vždy také obťažnejšie, ale je to vždy pre nás lepšie, lebo hráme na breaky, oni sú otvorení, iba nakopávajú. A oni len hrali na štandardné situácie, ktoré sme im do 15. minúty strašne veľa štandardných situácií vytvorili. Dostali sme gól, ktorý by nemal platiť, lebo bol za, ale dostali sme. Chvála Bohu, sme vyrovnali na 1-1 a aspoň sme remizu doniesli domov. Miro, možno tvoj pohľad na ten zápas. Možno nepoďakovali ste Janovi Kaderovi po zápase, pretože ten tam zahodil neskutočné tutovky z Dunajskej Lužnej. Tak ako hovorí Erik, tak bol to, nezachytili sme dobrý úvod. Rozhodca nám zapískal viac menej vymyslené štandardné situácie. Dostali sme gól z toho, ešte sme hrali aj proti vetru, takže ťažko sa kombinovalo. A druhý polčas už sme si hrali svoju hru a som rád, že sme vyrovnali. Bol taký zlatý bod aj viac menej. Žolíkom v tom zápase bol Sinan Medeš, ktorý prišiel ako striedajúci hráč. Tomu jeho gólu predchádzal faul v pokutovom území na Dana Dubca, ale viacerí chalani z vašej šatne sa vyjadrili, že podľa nich by rozhodca tú penaltu nezapískal. Možno váš pohľad na to, bol to faul, nebol to faul, Erik? Tak ja som to moc nevidel a Dano tam padol, neviem, či to bol faul, ale pýtal som sa Mareka Julakyho, ten povedal, že by to odpískal, takisto to povedal aj po strany, keď sme sa ho pýtali. Tak ale rozhodca nechal hrať hru, dali sme gól, chvála Bohu, a vyrovnali sme. Takže hovoríš sa, zlatý bod Dunajskej Lužnej ste vlastne nedovolili dobehnúť vás v tabulke. Ďalší zápas, ktorý ste vlastne hrali ešte predtým, myslím, bol s Novým Mestom nad Váhom, domáce víťazstvo 2-0. Podľa mňa na zápase som bol veľmi dobrý výkon, ako sa možno vám hralo proti tomuto súperovi, ktorý je taký typologicky podobný ako Dunajská Lužná, oni sú také silovejšie mužstvo, Miro. Tak s Novým Mestom to bol veľmi dobrý zápas. Snažili sme sa hrať kombinačnú hru. Nedovolili sme im nejaký, že by mali nejakú dôležitú šancu a myslím, že zaslúžené sme vyhrali. V tých nadstavbových zápasoch začal vlastne priestor medzi troma žrďami dostávať Maťo Strapák, ktorého povedzme tiež tá nadstavba asi zastihla v dobrej forme, ako sa teda vám hrá s ním za chrbtom možno teraz a ako hodnotíte tieho výkony, podržal vás v niektorých zápasoch, Erik? Tak je to veľmi dobrý brankár. A takisto aj človek a vo veľmi veľa zápasoch nás podržal, ako si povedal, ale od toho sú aj brankári a som rád, že chytil takú formu, ako chytil a že nás aj podržal a my na oplátku podržíme aj my jeho. Miro, možno tvoj pohľad z pozície obrancu? Tak je veľmi dobré, keď je brankár a kričí na nás a koriguje, že koho máme mať hráča a myslím, že sa chytil a som rád za to, že nás aj podržal v ostatných zápasoch. V poslednom kole, ktoré ste teda zatiaľ hrali, ste doma privítali Šalu. V zápasoch s Duslom veľa gólov nepadá. V tejto sezóne vlastne stretli ste sa štvrtýkrát a tretíkrát sa zrodil výsledok 1-0, ak sa nemýlim. Teraz teda víťazstvo. Erik, možno popis tej gólovej situácie. Ty si tam mal už predtým jednu dobrú šancu, potom vlastne si nezasepčil, hľadal si Borisa Bališa, ten to upratal do brány, takže možno tvoj pohľad na ten zápas. Tak nahral som mu to, dal gól. Je to vždycky tak lepšie, než zasepčiť a dať gól, pretože hráme na stavbovú časť a chceme vyhrať každý jeden zápas. A nejde o to, že či ja dám gól alebo on, ale ide o to, že aby sme vyhrali ten zápas a aby sme to dovedli do úspešného konca. Som rád, že mu to tam padlo. To je, ako si povedal, mal som šancu, ja som dal brvno, on dal gól, ale taký je futbal. A dúfam, že už dal som zápase, mi to padne. S Novým Mestom nad Váhom ste teda vyhrali doma. Vďaka tomuto zápasu ste sa dostali na tú čiaru zostupu. Možno od tohto zápasu sa vám hrá nejako jednoduchšie, keď už to máte vlastne vy vo vlastných rukách a nemusíte sa spoliehať na tých súperov, Miro? Tak určite to je jednoduchšie, lebo nemáme takú nejakú záťaž na psychiku. Tak myslím, že môžeme v kľude hrať a sa nám viac menej darí. Posledné kolo hráte v Banskej Bystrici. Ešte stále je teda reálne aj s tým odpočtom bodov Banskej Bystrice, že by ste vyhrali základnú časť, takže je to taká motivácia v tej Banskej Bystrici vyhrať, Erik? Je to určitá motivácia, pretože sme boli pomaly predposlední a teraz budeme prvý v tej nastavbovej časti, bude to fantastické. Miro, tvoj pohľad na zápas a možno aj návrat ešte potom k tomu zápasu proti Banskej Bystrici doma? Tak v Banskej
Bude to ťažký zápas, ale tak budeme sa chcieť dostať na to prvé miesto. Ak by to bolo, že by si im odpočítali body, tak uvidíme, no, jak sa to vyvinie. No a teda k tomu víťazstvu doma 1-0, viacerí chalani hovorili, že to bol asi zatiaľ najťažší zápas. To bol veľmi ťažký zápas, a tak my sme ho zvládli a som za to rád. V tých nadstavových zápasoch má dobrú formu Jao, ktorý sa teda golovo presadil práve proti Banskej Bystrici. Je to možno také plus, že ste konečne našli takého hrotového útočníka a strelca, plus jemu dobre sekunduje potom Dano Dubec, ktorý keď nastúpi, takisto je to cítiť, ale sú to predsa len dva rozlišné typy útočníkov, takže je dobré, že ste konečne našli tých hrotových hráčov, Erik. Tak je to veľmi dobré, pretože zápasy sa vyhrávajú tým, že dávame góly, a keď sme nedávali góly, tak sme nevyhrávali tie zápasy. A som rád, že sa chytil aj Dano Dubec a Jao, že dávajú v každom jednom zápase buď on alebo druhý gól. Miro, cez víkend si vlastne nastúpil proti Pavlovi Bartošovi, ktorý ti dal šancu v juniorke. On teraz teda vedie Duslošala. Možno ste prehodili pár slov s trénerom, rozprávali ste sa? Vôbec sme sa ako nerozprávali, sme sa pozdravili a povedal mi, aby sa mi darilo, tak uvidíme. Erik, ty si neprehodil s pánom Bartošom možno pár slov, takisto si pod ním pravidelne hrával. Tak pred zápasom sme sa pozdravili, potom po zápase sme sa tiež rozprávali. A tak sme si povedali, že nech sa nám darí a že ešte sa budeme kontaktovať. Jeho mužstvo teda v druhej líge s najväčšou pravdepodobnosťou končí. Aj na váš úkor možno nejaké doberačky ste neriešili ešte pred zápasom? Tak nie, on sa to rozprával s druhým a s druhými ľuďmi. A tak chcel som mu po zápase povedať, keď som dal to brovná, nedáte šance, že som mu dal ešte šancu, že ho nepotopím. Vlastne v mužstve Šale hráva aj Lukáš Remeň, ktorý bol vášim spoluhráčom v juniorke. Možno kvalitný futbalista, pretože on tu hrával pravidelne, dokonca nosil kapitánsku pásku, možno tak jedným očkom, my som povedal, že nakúkol aj do šatne a mužstva. Takže takýto protihráč, keď viete od neho, čo máte od neho čakať, tak myslíte, že ide jeho kvalita možno trochu dole? A netýka sa to len Lukáša Remeňa, ale aj ďalších hráčov, ktorých veľmi dobre poznáte a stretávate sa s nimi na ihrisku, Erik. Tak on bol veľmi dobrý futbalista, hlavne tvrdý. A veľmi dobré súboje mal, tiež aj strelu. A ako si povedal, aj sa pozrel do šatne. Ale tak vždycky je to tak, že aj keď sa poznáme, tak vždycky je to rivalita a vždycky ten druhý chce ukázať, že je lepší ako ten, čo odišiel. A vždycky sa tak ukazuje, že to je ten lepší. Miro, ty si vlastne teraz v kabíne Bčka znova stretol, povedzme, Dušana Dzíbelu, s ktorým sa teda veľmi dobre poznáš. Ako si možno ty prijal tohoto hráča, o ktorom teraz vlastne každý hovorí, že je z neho talizman juniorky? Tak Dušan sa veľmi dobre chytil, keď prišiel do Bčka. Išla mu karta, tak ja som veľmi rád, že môžem po jeho boku hrávať. Čo vás teraz vlastne čaká v lete? Pretože vieme, že dokonca súťaže sú ešte dve kolá. Tá súťaž druholigová je o niečo dlhšia ako súťaž Fortuna Liga. Takže čo vás vlastne čaká? Kedy sa bude začínať nejaká príprava? Máte už informácie od trénera Šarmíra, Erik? Tak povedal nám, že po zápase s Banskou Bystricou by sme mali mať 2 týždne voľno. Ale tak niektorí hráči nevedia, pretože 6. začína príprava A tímu a niektorí odchádzajú na prípravu s Ačkom, takže voľaktorí ani to voľno nebudú mať. Miro, ako sa chystáš možno teda ty tráviť to voľno v prípade, že si ťa nezaholá tréner Karhan do Ačka? Tak chcel by som na nejakú dovolenku, mori asi a uvidím, čo vymyslím ešte. Čaká ťa, vlastne teraz máš za sebou aj zložité obdobie, čo sa týka školy, takže ako sa ti možno tam darí, aké to je vlastne pre futbalistu sklbiť profesionálny futbal už na druholigovej úrovni so školou? Tak teraz, čo sme hrali tento posledný zápas, bolo to veľmi ťažké na hlavu, pretože som stále rozmýšľal aj na tou školou, lebo som mal pondelok šatnice. Sice sa mi nepodarilo ich spraviť, jeden predmet som nespravil, ale tak v auguste už to dokončím. Erik, a už to sa kvalifikovalo do Európskej ligy? Ty si Európsku ligu, alebo teda tú atmosféru Európskej ligy zažil pod trénerom Jarábkom, hoci teda v ani jednom zápase nenastúpil. Nastúpil si v Linfielde v záverečných sekundách. Takže už si nejako nasal tú atmosféru Európskej ligy, takže možno je to pre teba motivácia teraz nejako zabrať, aby si zase vyskúšal tie zápasy na medzinárodnej úrovni? Je to veľmi obrovská motivácia, pretože atmosféra v obidvoch zápasoch bola priam neuveriteľná. A budem sa pokúšať sa tam dostať, aby som si to mohol opäť vyskúšať. Možno zážitok asi najväčší v kariére. Viacerí chalani to spomínali, ako Kiko Steinhebel, ktorý teda naskočil v zápase s Paokom Solun.
neskutočná atmosféra, neskutoční fanúšikovia, možno je pre teba taký zážitok na celý život? Tak je to určite na celý život zážitok, pretože aj keď som sedel na lavičke, tak to bolo priam neopísateľné, stále tam spievali, kričali, aj keby ich tým prehrával, tak stále by ich pozbudzovali do posledných minút. Škoda, že sme tam prehrali, Kiko dostal šancu, podľa mňa hral dobre, v ďalšom zápase ho nedostal, nevadí podľa mňa, ale tak je to futbal, každý by mal dostať tú šancu, on ju dostal, možno ju nevyužil, neviem, každý tréner je iný a dúfam, že sa mu bude dariť a že aj ja vyskúšam od začiatku Európsku ligu. Ty si vlastne v tom zápase aj mal striedať, ak sa nemýlim, nakoniec to vzýšlo, čo sa tam vtedy stalo? Tak mal som ísť hrať, ale potom tréner sa rozhodol ináč, že dá Aldabaeza. Možno to bolo tým, že bol skúsenejší, že aby sme viacej neprehrali, aby sme na domáci zápas neišli s dvojgólovou prehrou. Tam na to tam sklamalo, že som nenastúpil, pretože by to bolo fantastické nastúpiť v takej atmosfére. Nenastúpil som, nevadí a čaká na svoju príležitosť. Posledná otázka, keďže sa nám už blíži záver tejto ligovej sezóny, čo by ste si už možno vy obaja želali do toho ďalšieho ligového ročníka, najskôr Miro? Tak do toho ďalšieho, aby sme skončili do tej prvej šesky a nemali, aby sme hrali zase o záchranu. Erik, tvoje želanie do budúceho ligového ročníka? Aby sme tiež skončili v tej vyššej polovici tabulky a aby som dával góly, aby som pomohol chalanom, aby sme sa tam udržali. Obidvom vám samozrejme budeme držať palce vo všetkých vašich cieľoch, aby sa vám ich podarilo naplniť. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali dnes pozvanie do nášho štúdia v relácii z kabíny. Hosťami boli krídelník juniorov Erik Jirka. Ďakujem, dovidenia. No a krajný obranca Miro Hrebík. Ďakujem, dovidenia. Ja taktiež ďakujem, že ste sledovali našu reláciu. Verím, že si nás zapnete aj na budúce a budete sledovať Spartak TV aj naďalej. Dovidenia.